Fráňo Závodský naživo. Veci, o ktorých sa budete baviť pri obede. Rusko vyplo plyn pre Bulharsko a Poľsko. Varšava do Moskvy odkázala, že to považuje za vydieranie. Kto môže byť ďalší na rade? Môže to byť Slovensko? Čo to všetko bude znamenať pre domácnosti, ak ceny plynu po terajšom kroku Kremľa okamžite stúpli? Ako sme pripravení, ak plyn Rusi vypnú aj nám? A aké máme možnosti? Aké môžu byť dôsledky? O tom všetkom sa budeme baviť dnes v relácii a pobavíme sa o tom najmä s generálnym riaditeľom slovenského plynárenského priemyslu, podniku, pardon, a takisto aj podpredsedom jeho predstavenstva, Richardom Prokypčákom. Pán riaditeľ, príjemný dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Veľmi pekne ďakujeme, že ste prišli. Doplňujúca informácia počas nášho rozhovoru sa neskôr spojíme aj s bývalým ministrom financií, aktuálne v Moldavsku, Ivanom Miklošom. Pán generálny riaditeľ, ale poďme pekne za radom. Najprv otázka skôr na váš pohľad na vec. Povedzte, ako vnímate to včerajšie zastavenie dodávok plynu Poliakom a Bulharom? Tak pravdepodobne prišlo k úhrade v eurách a nie v tom novom režime, v novom setupe, ktorý sa Gazprom rozhodol aplikovať po rozhodnutí prezidenta Ruskej federácie. Áno, z 30. na 31. marca duším platil ten výnos jeho. Áno, presne tak. Treba ale povedať, že samotnému Poľsku aj Bulharsku končili zmluvy koncom tohto roka, čiže tak či tak by prišlo buď k renegociácii kontraktov, čo Poľsko už deklarovalo, že robiť tak či tak nebude. Že nebude, jasné. Čiže svojím spôsobom sa dá povedať, že je to taká rýchlejšia odstavka, ktorá by asi k 1. januáru možno, že tak či tak prišla. To znamená, že už len z tohto dôvodu sa môžeme my tu na Slovensku domnievať, že Poliaci lepšie zvládnu tú situáciu, ktorá im nastala, ako Bulhari? Ja si myslím, že ani v prípade Bulharov, že by bola tá situácia nejak extrémne kritická. Oni teraz stávajú IGB interkonektor, to je interkonektor Grécko-Bulharsko. Aha, ktorý, čiže nová vlastne, cesta, majú, odkiaľ áno, vedú, takto, povedzme si, Bulharsko odoberá ročne od Gazpromu 2,9 miliardy kubíkov. Táto nová cesta im je garantovať 1 miliardu kubíkov, plus navyše sa aj už potvrdilo im to aj grécka vláda, vedia nejak aktívnejšie angažovať vo využití LNG terminálu v Grécku. Čiže skvapalnený plyn, ktorý prichádza tak, v tých tankeroch obrovských. Inak medzi tým som zachytil nejakých bulharských analytikov, ktorí hovorili, že no, že toto len je také testovanie Gazpromu terénu a že do týždňa máme znovu od nich plyn. Neviem, nekomunikujem s Gazpromom, komunikujú oni, tak neviem, jak to komentovať. Z toho pohľadu, pán riaditeľ, myslíte si, že je to fér, že to zodpovedá tým zmluvám, ktoré ešte stále platia a tie krajiny to majú s tým Gazpromom podpísané, alebo to my nevieme komentovať? Ja mám svoju vlastnú my máme našu vlastnú zmluvu, neviem, aký je detail zmluvy bulharskej, poľskej, čiže ťažko sa to komentuje. Dobre, však dostaneme sa aj k tomu. Na druhej strane asi to ale nebude ani pre vás, ani pre Bulharov a Poliakov prekvapivé, lebo analytici aj tu domáci a európsky dlhodobejšie upozorňujú na to, že tento moment môže prísť, najmä po tom, čo prezident Putin ohlásil, že chce príjmať platby len v eurách. Len v rubľoch. Určite áno. Toto je biznis s komoditami, je biznis s rizikami a to je vlastne, čo neustále manažujete. Je to ďalšie riziko pred nami zastavenia. Neriešime, odkiaľ to zastavenie príde. Je to reálna možnosť, tak sa na ňu všetci obchodníci so zemným plynom, možno by som skôr povedal tradery, lebo tá rola obchodníka sa tiež významne zmenila v čase. Aha. Pripravujú a hľadajú riešenie, ako sa s tým vysporiadať. Rozumiem. Čiže aj pre nášho poslucháča, aby sme si to v tomto momente vedeli predstaviť, slovenský plynárenský priemysel, 100% firma štátu teda, je v tom pravom slova zmysle obchodníkom s energiami, to znamená nakupuje a potom ich predáva distribútorom, ktorí ich ďalej distribujú do domácnosti alebo do priemyslu firiem? Áno, jeden z najlepších obchodníkov v Európe, by som si trúfol povedať. Hej, takto sa hodnotíte? Vysoko hodnotím ten tým ľudí, ktorí tam pracujú. No tak to asi sa nič iné nečaká od šéfa, že bude takto hodnotiť svojich ľudí. A čo sa týka slovenského trhu, percentuálne koľko obhospodarujete? Keď sa bavíme o plyne, tak plynom, ale ak teda elektrina, povedzme, tak celkovo je to ako? Ak idem tým percentám, tak čo sa týka domácnosti, je to nejakých 62% trhu a čo sa týka priemyslu, teda mimo domácnosti segmentu, je to nejakých 52-54%. Nie preto, že by sme nevedeli rátať percentá vieme, to skôr sa tak všeobecne tu narába s tými percentami pri naplnenosti zásobníkov a podobne. Uh-huh. Len ten samotný trh sa samozrejme mení a nemení ho len počasie, ale aj charakter použitia plynu pre technologické účely. Keď vyrábate elektriku v tzv. Pikovom režime alebo bezlodovom, je ten trh úplne iný. Rozumiem. No inak dobre, že hovoríte, lebo presne to som sa chcel spýtať síce neskôr, ale už keď ste to otvorili, že ako vôbec sme na tom na Slovensku z pohľadu tej závislosti na ruskom plyne, lebo ja som zachytil, že ste aj prepravdu hovorili, že tá naša závislosť na plyne nie je tých častokrát spomínaných niekde, ja neviem, medzi 85 dokonca do 95%, ale že
V tom čase ste hovorili, že podľa vašich informácií okolo 67% spotreby je ten ruský plyn. Teraz viete presnejšie to číslo povedať, alebo sa to ani nedá? Nie je to také jednoduché, lebo je rôzna metodika, ako sa to tomu pozriete. Ten údajne zo Eurostatu je tých 85%, ale ten istý údaj hovorí, že v Rakúsku je nula. Čo tiež nemôže byť celkom asi pravda. Takže ja sa len na to pozerám tými číslami, ktorými my reálne pracujeme, narábame a my keď si to spočítame, nám tu vychádza, že je to niekde medzi 65, možno 70%. A to je závislé od toho, že vlastne vy ako obchodník nakupujete na nejakých veľkých trhoch vlastne vo veľkých objemoch ten plyn síce tuto je z Ruska kvôli fyzike a fyzikálnym vlastnostiam, lebo ten tlak je tu väčší ako v iných krajinách. Ale v princípe vy sa na ten tlak dostávate takzvanými swapovými operáciami a tým pádom sa ten plyn akoby matematicky zmiešava, ale reálne fyzikálne je to nemožné. Samozrejme. Rozumiem, že vlastne ako by sme mali my ako koncový odberateľ naozaj v tej zložke plynu taký všelijaký, lebo on tam nejaký obchody. Taký, áno, rozumiem. Presne tak. Rozumiem, no povedzte teda, ako to v tomto momente vyzerá s dodávkami ruského plynu na Slovensku? Pýtam sa v tomto momente, a že či máte nejaké signály, že by to mohlo vyvrcholiť tak ako s tými Poliakmi a Bulharmi tu? Signálov je teraz neuveriteľne veľa, musím povedať. Hej. My samozrejme filtrujeme, ale z toho, čo my máme, ja môžem potvrdiť, že dodávky pokračujú v nezmenenom režime. Gazprom nám potvrdzuje každodenné nominácie bez akýchkoľvek obmedzení. Na teraz to všetko funguje tak, ako má. Máme nejaký termín aj v tej komunikácii s Gazpromom, ktorý hovorí o tom, dokedy sa nejakým spôsobom musíme vysporiadať s touto novou situáciou. Mm-hmm. Nám sa podarilo kúpiť pre Slovensko čas, čo teraz vidíme, akú má hodnotu a veríme, že ten časový priestor, ktorý sme získali, nám dá dostatočnú flexibilitu v rozhodovaní. Čo vlastne bude ďalej? Áno. Nech sa páči. No kľudne dokončite, veď. Samozrejme, že to rozhodnutie príde, akoby evidentne politické, ak tak poviem, kto to zastaví, ale my sa s tým už vždy nejakým spôsobom vysporiadame. A keď ten priestor na tú diskusiu bude, ale tá diskusia musí samozrejme prebiehať tak či tak, lebo ak by ten priestor aj prišiel na poslednú chvíľu, tak my musíme poznať podmienky spojené s nákladmi, s vedením účtu a podobné záležitosti. Čo sú bežné pragmatické otázky, ktoré si musíte s tou protistranou tak či tak vysporiadať. Rozumiem, platí, že tak som to zachytil v tlači, že 20. vždy v mesiaci my posielame nejaké platby. Áno, je to tak. A to, čo vy ste teraz spomenuli, že teda v tomto momente je to zabezpečené, to boli ešte platby normálne eurové alebo dolárové? Áno, nie, eurové platby. My platíme v eurách. Takú máme zmluvu. No, a teraz je teda otázka, že ak príde ten 20. apríl, čo ideme robiť? Lebo sú tu rôzne opäť medializované informácie. Myslíte, asi máj, lebo apríl už máme za sebou. Apríl sa uhladil. 20. máj. Čiže apríl tiež bol ešte eurové. Platba, áno, marec bol zaplatený nie 20. apríla, ale na konci marca v eurách. Samotný apríl je splatný 20. mája, čiže to je ten termín, ku ktorému smerujeme, keď sa musí finálne rozhodnúť. No a teraz tá moja otázka. Minister hospodárstva Richard Sulík vydáva také celkom nie, ako to povedať, zrozumiteľné signály, ale minimálne sú to signály v tom, že uvažujeme nad tým, že by sme teda vyhoveli Putinovi a v konečnom dôsledku platili za ten plyn v rubloch cez Gazprom banku, kde by sme zaplatili teda na nejaký náš nový špeciálny účet. To je zase ďalšia informácia, aj Financial Times o tom písal, že údajne Slovensko si už založilo takýto účet v tej banke, ktorý by konvertoval tie eurá na ruble. Pán riaditeľ, môžete potvrdiť tieto informácie? Hovorím teda, tých signálov a informácií je príliš veľa a nemyslím si, že všetky sú úplne korektné. Čo to znamená? No, že tá situácia je možno trošku odlišná, ak sa teraz komunikuje. Tak sa spýtam priamo. Zakladali ste vy účet v banke Gazpromu, kde by mohli... To tak nie je. Ani to tak nefunguje, hej? Ten mechanizmus je úplne iný. On sa približne komunikuje správne, ale ten detail toho postupuje technicky a on nie je tak, jak sa to komunikuje. V čom konkrétne? Lebo viete, ja sa teraz samozrejme nie som profík na toto, som laik, ale dívam sa na to, že povedzme šéfka Európskej komisie Ursula von der Leyen a takisto aj tie nejaké manuály, ktoré doteraz Eurokomisia k tejto veci prezentovala, hovorili, že nákup ruského plynu týmto spôsobom, ako to navrhuje Vladimír Putin, ako to znamená konverziou tej vstupnej meny na ruble a potom vyhodnotenie nejakého kurzu, možno aj nejakých poplatkov, neviem čoho, by okrem toho, že by to mohlo spôsobiť škody tým krajinám v zmysle inej ceny, vyššej, zároveň, že by to mohlo byť aj obídenie sankcií, ktoré Európska únia na Rusko uvalila. Preto sa to pýtam. Tak informácie hovorím veľmi veľa. Ja nechýba konkrétne, kde je to porušenie sankcií. Ak teda hovorím pragmaticky za seba, na druhej strane
tomu samotnému mechanizmu a k tej komunikácii. Z jednej strany je to akoby porušenie sankcií, neviem konkrétne kde, hovorím pragmaticky. Z druhej strany máme samozrejme nejaké vstupy aj od Európskej komisie z tej pracovnej úrovni, ktoré zase hovoria niečo iné. Aha, čiže toto je to, čo hovoríte, že by postupne malo smerovať k nejakému nášmu rozhodnutiu, no, že čo urobíme? Tá naša výhoda je, že máme asi najviac času zo všetkých na to, aby sme sa prispôsobili. 20. maj, hej? Áno, o tom sa bavíme. Aha. Dovtedy si nemyslíte, že by ste vy ako SPP alebo minister hospodárstva informovali o nejakých konkrétnostiach, že skôr to... Nie, určite vhodné všetko vynášať von z tej vnútornej kuchyne, lebo to, čo sa my snažíme, je najlepšie možné riešenie pre Slovensko. Tak s tým samozrejme rátame, to ani inak si to nepredstavujeme, tak skúsim znovu tú otázku, ktorú ste ale samozrejme z logických dôvodov odmietli hneď v úvode, keď som sa pýtal, či je to fér a či to zodpovedá podpísaným zmluvám, čiže ak by k niečomu takému došlo, že by my sme súhlasili, tam sa to konvertovalo na tie ruble a takto by sa platili tie dodávky plynu, je to teda fér, zodpovedá to tomu, čo máme my s nimi podpísané v zmluvách? A na toto som aj naznačil odpoveď, že to sú veci, ktoré si musíme s protistranou samozrejme vyjasniť. Aha, o tom toto je. Čo tá obava všeobecná, ktorá hovorí, ja som ju naznačil v tej otázke, že ak by tí konkrétni odberatelia, či už je to Slovensko, ktokoľvek, pristúpili na tie podmienky, že by tam mohol sa vyskytnúť práve ten medzičlánok, na ktorý upozorňujú analytici, že teda zaplatí ten dodávateľ v cudzej mene, v dolároch alebo v eurách a potom samotná Gazprombanka teda podľa nejakého, nevieme akého konverzného kurzu, vymení to na tie ruble, ale zároveň je tam obava z tých bankových poplatkov, ktorí by mohli zásadne navýšiť tú cenu. Obávate sa toho? Je to jedno z tých rizik, s ktorými pracujete? Je to určite jedno z tých rizik, s ktorými pracujeme. Čo si nemyslím, že by poplatok za vedenie účtu bol nejaký likvidačný. Myslím poplatky napríklad za tú konverziu, alebo ja neviem, za čo by sa tam mohli... Mechanizmus, to je zrejme z toho dekretu, kde to je aj presne napísané, je o tom, že Ruská národná banka tie peniaze zamení v aktuálnom kurze a ten aktuálny kurz zmení tú menu na ruble a tá aktuálna suma v rubloch je vyrovnanie záväzku s Gazpromom. Čiže teoreticky z toho znenia tam ani nejaké fixové riziko nie je. Možno práve to je jeden z toho bodu, na ktorý reaguje Európska komisia ako obídenie sankcií, že bude do toho zapojená Národná banka Ruskej federácie, ktorá práve... Bolo by určite pomohlo, ak by sa to konkretizovalo, kde konkrétne. Čiže my musíme teraz čakať samozrejme aj na toto, hej? A to vy aj čakáte, aj vy ako podnik, aj vláda, že Európska komisia ešte viac bude špecifikovať, hej, tie veci, že ako sa vlastne zachovať. My sa určite nejak 20. maja zachováme. Dobre, no a teraz, pán generálny riaditeľ, že vypnú nám plyn, čo sa deje v tom momente, ak by sa také stalo? No, viem si živo predstaviť ten mediálny poprask, čo načne a verím, že ak budeme dostatočne rozumní a nebudeme konať panike, ktorá je častokrát nebezpečnejšia ako nebezpečenstva samo, a s chladnou hlavou k tej situácii pristúpime, ak by k tomu prišlo a budeme hľadať riešenia, ako sa s ním vysporiadať. A môžeme ubezpečiť, my ich samozrejme už teraz dopredu hľadáme. Ako sme pripravení z pohľadu nejakých rezerv a asi to bude stať v prvom momente na tom, ak nie, tak ma opravte, lebo počúvame, ja neviem, Bulhári, máme rezervy na mesiac, Poliaci, máme rezervy na 3 mesiace alebo niečo. Ako sme my na tom z tohto pohľadu, aj čo sa týka domácnosti, priemyslu, nejakej kritickej infraštruktúry? Nezachytil som dotvorenie Bulharov a Poliakov, ale pokiaľ to tak povedal, my sme na tom určite lepšie. Viac ako na 3 mesiace máme zásoby? My to dokážeme určite lepšie zmanažovať. OK, a to sú naše nejaké vnútorné zdroje našich zásobníkov, alebo sú to dodávky niekde zvonku z nejakých iných zdrojov? Musia sa vám stretnúť dva základné elementy, ako v každej firme. Je to aktíva, ktoré máte k dispozícii a s nimi napracujete. A ten tým ľudí, ktorí s nimi reálne vie pracovať. A to je to, čo hovorím, že ten tým ľudí je skutočne vysoko profesionálny v SPP a môžete sa na nich spoľahnúť, že sa s tým vysporiadajú najlepšie. Ľudia na Slovensku môžu byť 100% presvedčení, že a teraz to je riešenie, šialený scenár, ale no, že zajtra vypnuté, tak sme v pohode minimálne na, ako hovoríte, dlhšie obdobie ako 3 mesiace. Určite to nejak zmanažujeme, môžete sa spoľahnúť. Dobre, spolieham sa na to, čo hovoríte, pán generálny riaditeľ. No tak môžeme sa tým pádom posunúť aj trošku ďalej. Uvidíme všetky tieto veci, ako sa teda vyjasnia aj postupom času, aké vy získate informácie od komisie, ako ich budú tlmočiť nám, obyvateľom krajiny. Čo sa týka vôbec tej témy toho odstrihnutia sa od ruského plynu, ruskej ropy, tak venujeme sa najmä plynu, tak aké sú tam z vášho pohľadu možnosti? My dnes počúvame, myslím, že aj minister hospodárstva to hovorí, že do 5 rokov plus minus by sme to vedeli. Veľa sa teraz hovorí o tom skvapalnenom zemnom plyne, ktorý prichádza na trajektoch. Aké v tomto vidíte vlastne možnosti z pohľadu teda budúcnosti našej a dodávok zemného plynu na Slovensko? Tak ja možno, že
si dovolím použiť slova talianského predsedu vlády Draghiho, ktorý povedal, že tá situácia teraz po mesiaci vyzerá podstatne lepšie ako toho 24. februára. Fakt? Určite áno. Tí obchodníci hľadajú riešenia, vysporiadavajú sa s tým a tie veci, ktoré predtým boli akoby zdanlivo nemožné, sa teraz pomaly nejak realizujú. Hovorím, všetká česť talianskému predsedovi vlády. Jeho kroky sú veľmi dôležité aj pre Slovensko, lebo ak by prišlo tej situácii, tak ten tok plynu bude od Talianska alebo z Balkánu smerom na Slovensko. To budú tie podstatné vstupy. To sa bavíme o tomto, o tých trajektoch, ktoré to nosia stlačených? Áno, presne tak. To je kombinácia. To nie je také, že teraz jedna loď je to, čo sa rieši. To je súzvuk všetkých tých možností, tých obchodníkov. Ja viem podstatne viac o našej konkurencii, ako som vedel pred 24. maj. On je viac, lebo tá informácia sa musela trošku viac zdieľať ako doteraz. A tým pádom, keď vidíte, kde sú aké pozície vystavané, viete s tým ako obchodník, ako ten trader reálne narábať spôsobom, ktorý vám umožní sa niekam s nejakým plynom dostať. Rozumiem. Zároveň ale tam asi platí, pán riaditeľ, že pri tých kapacitách, ktoré sú dnes nastavené, povedzme v tých prístavoch, to asi nie je ešte úplne ideálne. Navyše aj tá loď, čo k nám prišla, ten trajekt, teda ten tanker, že tamto prečerpávanie údajne sa ráta v dňoch, ak nie viac ako týždeň. A pritom jeden tanker, nakoľko nám to vydrží? Ja minister rozpora sa hovoril, že zhruba na týždeň. Ja nebudem hrať tú diskusiu o tom, koľko vydrží jeden tanker na ako dlho, lebo to nie je tak, že si tu na sklade tankery vy musíte reálne pracovať s flexibilitou potreby vašich klientov a tomu sa prispôsobujete. To nie je o tom, to že si nastavíte nejaké... Zima, leto, individuálne výkony, obchodné príležitosti, to nie je len objem, to sú aj cenové rozdiely spredok medzi jednotlivými produktmi. Niekedy to môže byť menej a niekedy zďaleka viac ako teraz jeden tanker na týždeň. Hej? Teraz je leto drahšie ako zima, takže napríklad let nie je drahšie ako zimný. Takže narábate presne s týmito možnosťami a snažíte sa z toho získať maximálnu pridanú hodnotu. Tá hra je dnes úplne iná. To už nie o tom, nie sú nejaké veľké molochy, ktoré tu historicky boli, aj naša firma svojho času, a ktoré niekde v lete navtlačia úplne v zemeho ťažia. Tá hra je už úplne iná dnes. Dnes sú tam tí obchodníci, tréderi, je to viac také burzové, je to viac o tej matematike ako čistej spotrebe a preto aj vidíte to, čo sa deje s tými cenami aj s tými obchodmi a tá logika za tými obchodmi už je úplne iná ako pred 10 rokmi. Čo to spôsobí? To, čo čítame, že 17% po oznámení Putina a teda vypnutí tých dodávok plynu do Bulharska a Poľska stúpol na medzinárodných burzách? Čo to znamená? No, pred mesiacom ste tlačili day ahead versus apríl. Dneska stúpol apríl, tak budete predávať apríl versus day ahead. To je celé, čo sa deje. Je to obchod. Rozumiem. To si treba uvedomiť. Máme my aj nejaké, lebo jedna vec je, že keď sa pozeráme na tú mapu plynovodov po Európe a aj like tam môže ako sa hľadať, že kde čo, ako, ale predsa len má to nejaké objemy, tie krajiny potrebujú jednak niečo, my niečo potrebujeme a teraz, že máme my, ja neviem, ako to bude, postaviť nejaký plynovod, spojiť niečo, hovorí sa o tom polsko-slovenskom prepojení, o nejakom vlastnom tankeri, nebodaj niečo podobné. Aké máme takéto možnosti? Polsko-slovenský. Vy sa musíte na to pozerať optikou krátkodobého pohľadu. To je, ako zabezpečiť dostatok plynu pre túto zimu, jasné, pre toto leto. Už aj v lete, aby ste to navtlačili. A optikou strednedobého horizontu. Ten krátkodobý, to sa bavíme o zásobníkoch? Dnes je to viac menej objemová otázka. Neskôr je to otázka cenová, lebo to si musíte všetko, čo robiť, musí dávať nejaký ekonomický zmysel. Čiže nebudeme niečo riešiť, čo nemá ekonomický zmysel. Čiže my ideme po podstate toho, čo robíme. Sme obchodná firma, naša úlohou je zarobiť pre Slovenskú republiku nejakú finančnú čiastku a už je na ne, ako sa s tou finančnou čiastkou vysporiada. To je naša primárna úloha a tej sa držíme a práve preto hovoriť o tom a kombinovať v týchto retorikách dnešné situáciu s tým, čo bude o 3 roky, tá situácia určite takáto nebude, hej? Z pohľadu objemových rizik. Určite to nie. Ste v tomto optimista. Hovorím, teda. Potom mesiaci sa vrátim k slovám toho talianského predsedu vlády, to vôbec nevyzerá až tak zle, ako to vyzeralo 24. februára. Rozumiem, no veď zase, keď budete mať chuť na to, môžeme zasa o štvrť roka hovoriť a presne môžete popísať, že ako sa to zmenilo. Pán generálny riaditeľ, prizvime do našej debaty ďalšieho nášho hostia. Ak vás môžem poprosiť, dajme na seba slúchadlá. Spolu s nami už je aj bývalý minister financií Ivan Mikloš. Pán Mikloš, príjemný dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem veľmi pekne, že ste s nami dnes. No, povedzte, ako vy komentujete tú včerajšiu udalosť, teda, že Poliaci a Bulhari majú zastavené dodávky plynu od Rusov, teda pravdepodobne z toho dôvodu, že odmietli zaplatiť tak, ako to požadujú Rusi cez ten účet v banke Gazpromu. Myslím si, že je to zo strany Putina rozohranie ďalšej hry, kedy sa predovšetkým snaží vniesť nejednotnosť medzi krajiny Európskej únie.
a snaží sa, aby snaží sa zamedziť tomu jednotnému postupu a jednoducho ukazovať silu. No, Poliaci aj Európska únia považujú to vyžadovanie platieb v rubloch za porušenie zmluv a hovoria o vydieraní. No, ako to vidíte celé vy, pretože zas na druhej strane takýto postup, ktorý zvažujú viaceré krajiny, viacerí odberatelia, zas Európska komisia z nejakého pohľadu považuje za porušenie uvalených alebo obídenie uvalených sankcií na Rusko. Tak aký je váš komentár k tomu? Čo sa týka porušenia zmluv, tak je to celkom jednoznačné. Európska komisia uviedla, že 97% zmluv z krajín EÚ s Gazpromom je buď v dolároch alebo v eurách. Čiže tam je to jednoznačné porušenie tých zmluv. Čo sa týka obídenia sankcií, to je trošku aj technická otázka, pretože dnes je to tak, že by si teda založili tie firmy, ktoré odoberajú plyn, napríklad talianska Eni, že by si založili v Gazprom banke aj účet v dolároch alebo eurách a aj účet v rubloch. A že by teda zaplatili v eurách alebo v dolároch. Len problém je v tom, čo sa považuje za konečnú platbu, za splnenie zmluvy, za splnenie platobných podmienok. A ak by sa tým považovalo až tá rublová platba, tak tam ide o ten problém medzi tým dolárovým a eurovým účtom na jednej strane a tým rublovým účtom. A problém je práve v tom, čo sa bude diať medzi tým. A za porušenie sankcií by sa považovalo práve to, ak by sa to definovalo tak, že až konverzia do rubľov je vlastne splnením platobných podmienok odoberateľa, teda toho, kto nakupuje. No ale z toho momentálneho pohľadu to takto vyzerá, ako hovoríte, že až to je vlastne splnenie tej platby. No lenže je tam ešte jedna vec a to je tá, že kde je ten účet zriadený. Pretože otázka je, ak by bol zriadený v Gazprom banke v Rusku, tak je to úplne jasné, jednoznačné, ale ak je zriadený a niektoré firmy už zriadili v Gazprom banke v Švajčiarsku, tak tam je otázka, či to potom je, pretože tam ide o to, nielen o konverzný kurz, o ktorom ste hovorili a riziko vlastne tohto, ale tam ja si myslím, že toto sú technické veci kľúčové, podstatné pre Putina je, že on hrá túto silovú hru, chce to aj doma predať, že donútil Európu alebo európske krajiny, aby sa oni prispôsobili Rusku. Ďalší zámer, ktorý za tým môže byť, je ten, že samozrejme my nevieme, v akom kurze by to bolo menené. Ten kurz, ktorý je dnes oficiálny kurz rubla, ktorým sa Putin chváli, že sa vrátil naspäť na úroveň okolo 75 rublov za dolár, je čisto umelý kurz. V skutočnosti na čiernom trhu v Rusku sa, ak vôbec dajú nakúpiť doláre, tak za 200 rublov za 1 dolár. Čiže ten kurz je umelý. Navyše dnes majú povinnosť všetci exportéri ruskí to, čo dostanú za export v dolároch alebo v eurách, 80% z toho povinne vymeniť za ruble. Čiže tu by sa de facto 100% toho, čo platia európsky dovozcovia plynu, by sa menilo na ruble, čo by Rusku umožnilo znížiť túto hranicu pre ostatných exportérov ruských. A mohli by sa chváliť tým, že teda stabilizuje menu, liberalizuje to, znižuje tie obmedzenia, ktoré Rusko uvolilo vlastne na ten devizový trh hneď po vojne. Čiže to je taká zmes takých skôr politických, silových a propagandistických krokov. On to chce proste propagandisticky predať najmä doma, aký je silný, ako on diktuje podmienky hry, ako trestá tých napríklad Polsko a Bulharsko. V skutočnosti ale on záujem nemá o to, aby ten plyn netiekol, pretože on z toho plynu financuje aj z tých peňazí za plyn a ropu, financuje aj vojnu na Ukrajine a financuje aj svoje potreby. No dobre, tak prečo potom teda vypol tých Poliakov a mnohí sa pýtajú, prečo Bulharov, a to je teda čisto, ja som sa na to pýtal aj pán riaditeľa, uznávam, že ale to je čisto politická otázka. Ja dodám, prečo som to zvoraznil, no lebo práve Bulhári a Maďari, snaď ako jediné krajiny tu z okolia, oficiálne napríklad nedodávajú Ukrajine zbrane a vystupujú minimálne z pohľadu krajín Európskej únie najviac prorusky. Tak potom prečo im teda zastavil ten plyn? Myslím, že tá otázka je pomerne jasná. Ja som nepočul celý váš rozhovor, takže neviem, čo pán generálny riaditeľ, ale aj Polsko, ani Polsko, ani Bulharsko nepredĺžili zmluvy po odbudúcom roku. Áno, to sedí. Pretože, no a to je kľúčové. A zároveň zrejme Polsko a Bulharsko malo splatné faktúry, teda, že teraz mali platiť a nezaplatili v rubloch. A tam je to ale strašne dôležité, lebo Bulharsko síce má strašne málo zásobníkoch a ešte teraz závisí od ruského plynu až na 80%,
ale platí zároveň, že od júla bude mať Bulharsko už funkčné to prepojenie z Grécka, ktorý môže čerpať azerbajdžanský plyn. Takže myslím si, že aj toto svedčí skôr o tom, že je to také napínanie svalov zo strany Putina a že si vybral teda krajiny, ktoré zrejme nezaplatili, lebo mali platby. My sme ešte platbu nemali. Aj ostatné krajiny ešte nemali. Najväčšie odberatelia sú Taliansko a Nemecko. Tí budú, pokiaľ viem, majú splatné faktúry najbližšie niekedy až v druhej polovici mája. Áno, no tú prvú časť vašej odpovede to pán generálny riaditeľ potvrdil predtým, aj tie zdroje, ktoré tam môžu oni využiť. No dobre, no tak povedzte, ako komentujete ten náš postoj k tomuto. Údajne Slovensko patrí medzi tých 10 odberateľov, ktoré už si zriadili v Gazprombanke aj rublové účty. No, zároveň sú tu nejaké signály aj od ministra hospodárstva smerom k tomuto. Ako to vnímate vy? Plus tá otázka, že či si myslíte teda, že nás aj vypnú, alebo tak ako sa tu bavíme s pánom riaditeľom, máme teraz mesiac čas, že sa rozhodnúť, že čo s tým? Tak to ja neviem, aký je náš postoj. To je problém, že pán minister Sulík z toho, čo povedal, z toho neviete, aký je náš postoj. Áno, hovorí, že sa dozvieme včas. No, čo je kľúčové a jednoznačné je, že by sme mali mať spoločný postoj v rámci celej Európskej únie. Vtedy, lebo Putinovi ide najmä o toto. Okrem propagandistických cieľov, ktoré má smerom k domácemu publiku, je ďalším cieľom rozbiť jednotu Európskej únie. Čo úplne zásadné a kľúčové je, aby Európska únia v tomto postupovala spoločne. Jednoznačne spoločne, aby nesadla na lep a jednoducho nebehla do tejto pasce, ktorú Putin nám tu pripravuje. A čo sa týka tých zásob, áno, my sme po Litve máme najviac zásobníkov plynu. Podľa tých údajov, čo som ja videl spred niekoľkých dní, na zhruba 22% ročnej spotreby. Sedí to pán riaditeľ Petrovič, pán Mikloš? Že nie všetok, ten náš plyn je náš, lebo tých zásobníkov je skladený aj plyn, no dajme tomu pre českých odberateľov alebo iných polských. Ale v zásade áno, v zásade platí, že toho máme viac, ale náš problém je, že, lebo viete, lebo z týchto, na prvý pohľad by to vyzeralo, tak my máme 22% ročnej spotreby zásobníkov, Bulhári majú len 2,8%. Lenže oni sú pritom na tom lepšie. Oni sú na tom lepšie, pretože oni už v tom júli budú mať alternatívny zdroj plynu, kdežto my napriek tomu, že máme viac tých zásob toho plynu, tak nemáme alternatívny zdroj, ako majú napríklad Bulhári. Čiže kľúčové nie je teraz, koľko vydržíme. Kľúčové je, ako prežijeme najbližšiu zimu a do akej miery budeme schopní naplniť tie zásobníky a vytvoriť iné predpoklady na to, aby sme prežili budúcu zimu. A tam zase sa musím vrátiť k tomu, že kľúčové je, aby sa postupovalo jednotne v rámci celej Európskej únie. A to je teda posledná otázka, kľudne to zhrňte, aké máme teda možnosti aj my ako Slovensko, ale aj to, čo hovoríte aj teda v rámci Európskej únie? No platí to, čo povedal pán generálny riaditeľ, to som už počul, že tá situácia sa vyvíja veľmi dynamicky, že každý robí, čo môže, lebo my nevieme, či to naozaj ten Putin sám od seba neodstrihne. Na druhej strane by sme mali urobiť ako EU všetko preto, aby sme to my odstrihli čo najskôr, lebo to, čo ste spomínali predtým, čo som zachytil, že 5 rokov platiť Putinovi za plyn a ropu znamená, že proste tá vojna bude trvať oveľa dlhšie a že konečné náklady tej vojny budú rádvo väčšie, ako keby sme ten plyn vypli rýchlejšie, aj za cenu, že to spôsobí náklady z hľadiska recesie, z hľadiska vyšších cien plynu, ale zase je tam kľúčové a zásadné postupovať spolu v rámci celej Európskej únie. A aj solidárne. Aby tie krajiny, ktoré budú postihnuté viac, a Slovensko medzi nimi žiaľ Bohu bude, aby to nemuselo znášať všetko, ale aby sa tie náklady vlastne toho odstrihnutia čo najrýchlejšieho, a nehovorím, že dnes, ale čo najrýchlejšieho odstrihnutia, aby sa jednoducho solidárne prerozdelili v rámci celej Európskej únie. Rozumiem. No, veľmi pekne ďakujem, pán Mikloš, aj že ste si našli čas a boli dnes chvíľočku s nami. Ivan Mikloš, bývalý minister financí. Príjemný deň ešte želám do Moldavska. Ďakujem pekne, do počutia. Takisto ďakujem veľmi pekne, do počutia, dovidenia. No, pán riaditeľ, môžete zareagovať samozrejme na to, čo bolo povedané? Nie moc na čo by som tam reagoval. Ja som viac menej povedal všetko, čo rozumiem. Som povedal, ale ani ste tam nenašli nejaký rozpor, hej, že, ktorý by ste videli vy. No, tak našou úlohou je pripraviť sa na to, ak niekto vypne tok a aby tá náhrada bola v dostatočnom objeve na to, čo reálne Slovensko potrebuje. A to je to, čo my reálne robíme aj v tieto dni a pripravujeme sa na takú možnú eventualitu. Keď sa na to dívate z pohľadu Európskej únie, tých odberateľov, ťažko neviem, aké máte vy jednak medzi sebou kontakty, jednak ako to riešite, ale máte pocit, že je tam také, lebo predtým hovoríte, že jednak je to biznis, ale jednak teda je to aj kritická infraštruktúra, že sú tam také
akoby spoločné záujmy v rámci Európy, jednak firiem, jednak štátov, že to, čo hovoril povedzme pán Mikloš a to, čo aj vy ste hovorili, že aby tam bol nejaký spoločný postup, spoločný tlak smerom k tomuto. Ja poviem osobne taký môj názor, úplne ideálne by bolo, ak by tá hlavná úloha, na ktorú sa sústredilo to politické vedenie, by bolo nehať otvorené prepravné trasy a ostatné sa my už akoby obchodníci reálne vieme postarať. Tak najlepšie, ako sa to dá. Ja nehovorím, že to bude úplne bez problémov. Tá kapacita LNG terminálu je 1900 terawatt hodín. V Európe ten celosvetový trh je 5000 terawatt hodín. Uh-huh. Z tých 1900 terawatt hodín nám tieklo v roku 2021 750 terawatt hodín. Ten Rus dodáva 1225 terawatt hodín, čiže viete, že tam chybajúca delta. Jasné. Ale z tých 1225 terawatt hodín 122 terawatt hodín dovajajú aj Rusy v LNG formáte. Aha. Tým pádom zase sa nejaká kapacita uvoľní. Čo sa týka tej voľnej kapacity, tak keď je viacero dodateľov, Egypt, Katar, Spojené štáty, Spojené štáty vyvážajú 33 miliónov tón do Európy, 24 miliónov tón ročne do Európy, 33 miliónov tón do Ázie, 12,4 milióna tón do Južnej Ameriky. Tam môže byť úspora, pretože tých 33 miliónov do Ázie je 62% na dlhodobý kontrakt, zvyšok je to spot, to viete kúpiť. Čo sa nakupuje? Áno, potom vzhľadom na tú situáciu s vodnými tokmi v Brazílii, tak je tam reálne potenciál nejaké úspory ďalších 3,4 milióna tón, plus 5 miliónov tón sa dá uvoľniť dodatočne z Ázie vzhľadom na nižšiu spotrebu. Následne máte otvorené dva nové terminály v Spojených štátoch. Jeden je Sabine Trent Pass 6, potom Calcasieu Pass. To sú nejaké dodatočné množstva. Ale ešte by to možno chcelo posilniť aj terminály v Polsku. Čiže to je 800, áno, určite. Čiže akoby teoreticky tá situácia je o tom, že určite nebude 100% možné nahradiť ten plyn, to si treba povedať. Ale keď sa nehajú tie trasy prepravené, tak z týchto čísel to vychádza na nejakých 10-15%. To som chcel aj povedať, že bolo to veľa čísel, ale dávalo to logiku, čo ste hovorili. Čiže pre poslucháčov môžeme si z toho zobrať, že skrátka na tom trhu sú nejaké kapacity, ktoré sú voľné a dajú sa tam chytiť. Tak laicky poviem, to sú tri veci s LNG terminálmi. Musíte mať loď, musíte mať kapacitu v termináli a musíte mať prepravnú trasu. Loď nemáme. Z loďa viete kúpiť, nemusím loď ako loď, ale ako náklad. Áno, to kúpiť viete. Prepravné trasy na teraz vyzerajú, že by tiež boli k dispozícii, otvorením toho poľského interkonektora, sa to ešte významne zlepší. Jasné. A čo sa týka toho skutočného problému, tak to je s tými kapacitami v tých termináloch, tam je toho menej. A to je ten bottleneck celého tohto biznisu a to je to, čo sa musí zlepšiť. Nemci budú mať už ďalší terminál otvorený. Ako rýchlo to sa dá postaviť? No to je otázka, ako rýchlo to chcete robiť. Keď sa pozriete, ako rýchlo sa otvárali tie LNG terminály, tak najrychlejšie ich otvorili tie plávajúce. Áno. Egypt to dal za 5 mesiacov, Pakistán za 9 mesiacov. Čiže reálna vec. Ale 12 mesiacov, keď je loď. Hej, lebo zase tých lodí nie je na rozdávanie. Lebo celkové lodí 656 na oceánoch, ale tých FSRU lodí, čo sú tie floating storage and regasification units, je podstatne menej. Aha, to je len pár desiatok. Hej, tak treba aj s tým rátať. Húha, no tak je to samozrejme celá veda z toho, čo hovoríte. Ale zase na druhej strane, tak dovolte, aby sme tak jemne pozitívny odkaz sme chytili z toho, čo ste tu dnes môžeme? My sme určite pozitívnejšie naladení ako pred mesiacom. Tak. Dobre, inak to je z pohľadu toho obrovského, čo sme sa rozprávali, je to asi len informácia pre našich poslucháčov, lebo tam aj viacero firiem na našom energetickom trhu odišlo z neho, už asi aj kvôli tým cenám, kvôli všetkému. SPP je pripravená preberať tých zákazníkov a dodávať im plyn, prípadne elektrínu. Je toto pokryté, inými slovami? My sme dodávateľ poslednej šancie len pre plyn, nie pre elektrínu. Aha. Takže plyn je určite. Ale tam je to v poriadku? Áno, my v tých našich kalkuláciách sa pozeráme na všetky možné scenáre, aj tie najhoršie, aj vrátane to, že by sme boli dodávateľ poslednej šancie pre celý trh. Ďalšia dobrá správa. Dobre, no tak pán riaditeľ, tá pozvánka pre vás bude platiť, keď prídete po nejakom čase, aby sme to mohli updatenúť. Nech sa páči. Fantastické. Veľmi pekne ďakujem. Jednak Ivanovi Miklošovi, ktorý bol s nami na telefón z Moldavska, ale samozrejme aj generálnemu riaditeľovi Slovenského plynárenského podniku, podpredsedovi jeho predstavenstva Richardovi Prokypčakovi. Pán riaditeľ, príjemný deň ešte. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.